Dobrý deň, čo nám poviete? Čakáme na východ slnka od 4 ráno, ale 5:38, vidíte pán kameraman, 5:39 už je, 5:39, slnko mešká, normálne mešká, nie je normálne toto. Čo si dovoluje, mali zápchu asi niekde. Zápchu. A ty? Ja som z toho fakt sklamaný, akože čakám, hovno vychádza, fakt. Pozrieme sa na vychádzajúce hovno. Tam tarará. To je Kuchajda, tu je Oravská priehrada. A hento ho poznáme, aj tých dvoch, možno. Dívaj na tvoj poď, láka ťa to tam. Čo je? Zima. Si z toho, aké máš pocity? Zima. Aké máš pocity? Pocity úžasné. Všetko nafotené? Všetko nafotené, ešte sa bude fotiť. No, neviem. Určite áno. Šofér, aké máte dojmy? Nej, tu sneh, je to na piču. Nedá sa tu jazdiť, žlaby. Lepší dom už vo vesmíre nie. To na mňa tak pozerajte všetci. Neprepál to, prosím. Rodná pláž. Domino sa vynára z hlbín váhu. Chytá vlnu, netribulu. Kuli na breakboarde je tu za nulu. Poznám pre neho ja jedno riešenie. Poďme tuto za auto. Za ne. Hej, kuli, ukáž mňady. Okamžite zistíš, kto je pánom tady. Na majstrovstvách mi neutečí. Všetci plní očakávania. Čo z toho vznikne, ale nevznikne. Dávaj na závodoch. Po finále som ich mal oboch. Kuli aj ty. Koľko na klubín, kde? No, jeba, slnko, máme lampion. Ešte sú tam nejaké dva. Poďte to všetci s rybacinou. S tou mojou. Tá vzducha stríka iba prvých troch. Igorku. Hej, vlasy si to pálí. Konec. Nie, že sa chytí. Preto asi nemá fúkať, že? Ešte to padne do vody. Kebyže tu začne niečo horeť na litole. Piešťany tu neboli. To podpálili. A vychádza nám vytúžené slnko. Raj surferov už nás čaká van. Ale nejako mu to začína horeť celé. Dívaj na tvoj poď, láka ťa to tam. Poď, ty vieš, že máš ísť. Ináč vidíš tam niečo cez hľadáčik, nie? Samozrejme, teba. Bol to odjak živa raj surférov. A čo vlny? Sú dostatočne fanatické? No pravda, už moja babka a starý otec sa spúšťali na vlnách. No toto svet nevidel. Raj surférov a že vraj na Slovensku.